Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dovolte mi, kolegyne, kolegovia, aby sa vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Mimo programu by dovolte zároveň, aby som medzi nami privítal novú pani prednostku, ktorú máme u nás na mestskom úrade. Takže je to pani inžinierka Pálniková. Neviem, chcete niečo o sebe povedať bližšie? Mnohí sa poznáte, pretože je pôvodom Žarnovičianka, až sa to nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja teda chcem predovšetkým poďakovať za dôveru, ktorú som dostala tým, že môžem byť tu. Dúfam, že ju nesklamem. Uvidíme, čo sa nám podarí. Verím tomu, že to bude prospešné. Ďakujem. Ďakujem pekne. Verím aj ja. Preto som intenzívne prehovorila pani prednostku, aby tú moju ponuku zobrala. Takže z tých formalít máme to za sebou. Takže dovolte mi, aby som nechal vás na programu dnešného rokovania zastupiteľstva. Máte v materiáloch, máte niekto nejaké pripomienky, dotazy, návrh na zmenu programu? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som predložil na hlasovanie návrh programu, tak ako máte predložený materiál. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Proti. Pre vašu informáciu, nie sme uznačenia schopní, ospravedlňujem sa, len pán inžinier Štefanča, áno, dobre. Takže sme dnes uznačenia schopní, prejdeme k ďalšej časti prvého bodu, to sú procedurálne otázky. Program máme schválený, zloženie návrhovej komisie, dnes návrhovej pracovala návrhová komisia zložení pán inžinier, pán poslanec Bálko, pani poslankyňa Švondrková a pán poslankyňa. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o zložení návrhovej komisie s tým, že teda navrhujem zároveň, aby pán predsedu vykonal pán poslanec Bálko, tak ako to mám zaužívané. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej komisie, to mandátová komisia, zároveň takisto, ako som hovoril, že v tom návrhu na zloženie, keď prečítam toho prvého návrhu, zároveň teda aj za predsedu, aby sme to urýchlili procedurálne, takže poprosím vás, budeme aj hlasovať o zložení mandátovej komisie, ako predsednička pani inžinierka Kazimírová, ako viceprimátorka pán poslanec Považan a pani poslankyňa Budínska ako členovia komisie. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Nemáte. Ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať o návrhu zloženia mandátovej komisie, tak ako som prednesol. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Dnes určujem overateľku zápisnice pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku slečnú Moniku Šmúdakovú. Dobre, bod číslo 1 máme za sebou a prejdeme k bodu číslo 2, čo je vlastne hlavný dôvod, prečo sme sa dnes išli. Zmena uznesenia číslo 95, tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Deň, keď teda pán primátor, ako už rozprával, bol pozvaný na to, aby podpísal zmluvy na ministerstve dopravy na poskytnutie dotácie na bytový dom 27 bytových jednotiek v Žarnovici, tak sme zistili, že je rozdiel v poskytnutí dotácií a v tom, čo je napísané v kúpnych zmluvách. Ministerstvo nám to naozaj neoznámilo a keď sme mali zastupiteľstvo asi mesiac predtým, kde sme jednu takúto istú vec riešili a ministerstvo znova zmenilo. A vlastne nejaký názor na to, že či nám poskytne dotáciu alebo nie. A jedná sa o 20 eur, ktoré nám neposkytnú na odstavné plochy pod stoiska na kontajnery. Tým pádom je potrebné zmeniť kúpnu zmluvu a to tak, že dotácia, ktorú, kde teda znenie je také, že úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na technickú vybavenosť sa zníži
o zvýšky 43 340 na výšku 43 320 eur a týchto 20 eur bude musieť mesto zabezpečiť do vlastných prostriedkov a zaplatíme teda 109 077,03 eur. Týchto 20 eur sme poriešili v rozpočtovom opatrení v kompetencii pána primátora, takže to nepredkladáme. Dobre. Všetko? Áno. Nech sa páči, prosím vás, otváram k tomuto rozpravu, nech sa páči. Nie sú žiadne dotazy. Ja len dopoviem k tomu, že bol som prekvapený, pretože v minulosti, keď sa poskytovala výška dotácie, následne podľa výšky dotácia reagoval štátny fond rozvoja bývania, tak to bolo aj vo minulosti ministra, taký bol postup, to znamená, že dotácia, keď bola v nejakej sume schválená, tak podľa toho sa poskytoval úver a samozrejme sme sa vypočítovali naše zdroje. Neviem, prečo to teraz nezafungovalo takýmto spôsobom, pretože v minulosti to bolo nejak dodržiavané. Teraz napríklad štátny fond rozvoja bývali, nemal s tým žiadne problémy, žiadne výhrady, akurát nám nezapočítali do tých dotačných prostriedkov takúto výšku. No ale dotácia nie je zákonom nárokovateľná, my môžeme mať, alebo nie, nám nemusíme poskytnúť. To je celé. Ja by som chcela dodať, že zmluvy na štátny fond rozvoja bývania sú podpísané, odišli a v takom znení, ako bola kúpna zmluva. Preto hovorím, že v minulosti bol zaužívaný iný spôsob a iný postup, že teda najprv boli dotačné zmluvy podpísané, potom zbytok sa vykýval úverom a s vlastnými zdrojmi, teraz sa nám to nejak tak nepodarilo realizovať ako v minulosti. Dobre, z mojej strany všetko sme ešte v rozprave. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal dať hlasovať o návrh na uznesenie, tak ako máte predložené v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 3, to je bod rôzne, nech sa páči, do bodu rôzne. Vy ste chceli vystúpiť, nejak požiadal, pokiaľ nie, do bodu rôzne, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod a bod číslo 4 je interpelácie poslancov, nech sa páči, chcete využiť možnosť interpelovať. Nech sa páči, pán poslanec, náš monopól. Ja som bola na poslednú chvíľu pred zastupiteľstvom Mariany Moslovena, takže si pomôžem, mám to zaznamenané v mobilom. Občania sa teda dotazujú na tri veci. Prvý je, že časť Parkan, v podstate sa jedná o to, či je zaradený do územného plánu, alebo či je zaradená výstavba cesty nejakým spôsobom medzi ulicami Majová a Cintorínska. Slobody, hej. Už nie je Cintorínska. Takže to je prvá otázka. Druhá otázka smeruje na mestskú políciu. Tam je teda otázka znie, či by nemohla mestská polícia používať papuče. Konkrétne možno na ulici Majovej. A tretia otázka smeruje na zariadenie pre seniorov Samaritánku. Keď bol mestským úradom, alebo teda mestským úradom kontrolované toto zariadenie a koľko je toho času tam umiestnený obyvateľ? Dobre. Ja len v súčasnosti pokiaľ bude treba, tak odpovieme aj písomne, tak aby sme znali zadosť. Tejto práce. Čo týka parkov, tam tá pôvodná cesta je ponechaná, je aj to by sa nemalo meniť. Teraz v tom novom návrhu aj prepojenie, aj zokruhovanie ulice Majovej s ulicou Slobody, takže aj tá pôvodná cesta by tam mala zostať. Samozrejme, to sú súkromné pozemky, kde to, pokiaľ by oni nesúhlasili s tou výstavbou, tak asi veľmi to veľa nedokážeme, ale je bolo to v územnom pláne a predpokladám, že sa to ani nezmení. Takže uvidíme, počkáme si na finálnu podobu, ale
oficiálne to môžeme teda aj písomne poskytnúť túto informáciu a čo mestskej polície možnosť použitia papúč, no ja túto interpeláciu budem adresovať náčelníkovi, pretože túto možnosť oni majú a majú aj tie papúče k dispozícii, ale samozrejme, že budem teda žiadať odpoveď, že či ich využívajú a kedy ich naposledy použili a potom teda na to zareagujem. Čo sa týka Samaritánky, Samaritánka je nízková organizácia, kde vlastne zmenou stanov tohto zariadenia mesto už nemá zastúpenie v orgánoch Samaritánky, takže my už vlastne nemáme dosah na činnosť tohto zariadenia, je to nezisková organizácia. Bohužiaľ, mrzí ma to. Nemyslím si, že ten postup je tam úplne v súlade s platnou legislatívou, ktorý sa tam zrealizoval, tam boli bez súhlasu všetkých zriadovateľov, teda tí, ktorí tam boli ako uvedení ako zriadovateľia a zakladatelia tejto neziskové organizácie, ale uvidím, my pripravujeme zo strany mesta právne posúdenie toho, čo sa tam stalo cez právneho zástupcu mesta, teda zvolného právnika, a či to bolo v súlade s platnou legislatívou. Ja osobne som presvedčený, že to nebolo. Takže natoľko tej kontrole, pretože oficiálne teraz tam nemáme zastúpenie v tých orgánoch. A to, čo sa tam udialo, si myslím, že je to zastúpenie. Je tam menovaná vlastne nová správna rada, ktorú menovala pani riaditeľka, čo teda asi nie je v súlade s zákonom, pretože mali sme my, stará správna rada, menovať nových členov. Tak uvidíme. Dobre, stručne si toľko a tú mestskú políciu a ten parkán oficiálne vytvárne. Dobre? Ďakujem pekne. Sme ešte v interpeláciách. Pán poslanec Zubert. Pred tou Samaritánkou, keď sa kolegyňa dotazovala, mal som včera tiež jedno oslovenie, že merač rýchlosti na tej ulici, že ako na to stane. Nech sa páči. No, nech sa páči. Na základe žiadosti vlády a pani riaditeľkou sme hovorili, že mestská polícia bude monitorovať merač, ktorý je vlastne z projektu na ulici Prajna Kráľa u nás, a že vlastne to je len taký akože strašiak, hej, že ten by sa mohol presunúť tam, lebo my sme žiadali stanovisko aj do právneho inžiniera, to si to trvalo, ale máme stanovisko. Na ulici Partizánskej? Áno, my sme žiadali do právneho inžiniera o jeho názor, alebo nejaké stanovisko. Toto sa nedá považovať, že to je interpelácia, pretože to nesúvisí priamo s našimi kompetenciami mesta, vlastne, lebo táto cesta je v správe niekoho iného, to znamená, že skutočne toto sa nedá ani vyhodnotiť ako interpelácia, jednoducho ako nejaká informácia, ktorú môžeme poskytnúť, že pokiaľ to neodsúhlasil správca cesty a pokiaľ to neodsúhlasil dopravný inžinier, tak jednoducho my tam nemáme ako... Viem, že dopravný inžinier tam už mal, to som videla, ale čo sa týka správcu cesty, by nám vedela povedať pani Gregorová, lebo tam žiadala aj správcu cesty. Ale či máme to stanovisko, to neviem. My môžeme len požiadať, ale toto skutočne nepatrí. Myslím si, že to skôr je na bod rôzne, pretože my tam môžeme nejaké aktivity vyvinúť, ale toto nie je ozaj samostatná kompetencia. Dobre, nech sa páči ešte v interpeláciách. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby sme teda ukončili tento bod. Pristupujeme k bodu číslo 5 a to je záver. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, že ste sa zúčastnili, pretože ráno sa budem snažiť podpísať na ministerstve dopravy zmluvu o poskytnutí dotácie, pretože podľa slov klasika, nejedná sa o fazulky, je to dotácie cez 500 000. Takže je to veľmi, veľmi dôležité. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.